Tak ahojte priatelia, ja vás vítam pri mojom ďalšom novom videjku. Prvé videjko tohto roka a ja pozdravujem všetkých mojich fanúšikov a všetkých ľudí, samozrejme, ktorí milujete les a prírodu. Dnes tu máme prvé videjko tohto roku a ja som sa rozhodol, keďže nám takto pekne nasnežilo a nám to trošku aj primrzlo, tak som sa rozhodol, že dnes prídem sem, kde som teraz, pri tento krmelec, vymením seno, pretože toto seno, ktoré tu je už z minulého roka. No a nejako to nežerú, neviem kvôli čomu. Tak dnes vlastne z toho krmelca za mnou vyberiem to seno z toho predošlého roka, dám ho niekde nabok a dám tam toto čerstvé, na ktorom ja teraz sedím. Bol som ho kúpať minulý týždeň, je tohtoročné, pekné, suchučké a voňavé. Tak verím tomu, že tá vysoká zver si tu opäť nájde cestu. Takisto sem donesiem aj sol. Teraz som na to nemal moc času, aj teraz je 1 hodina. Tak som zobral iba toto seno, toto aspoň vyhádžem a zajtra, pozajtra si spravíme dlhšiu túru a vymením aj to seno. Dám tu krmítka, doplníme sol, doplníme ešte seno, dám tu pre vtákov rôzne zrno a podobne. Takže to sa tu všetko pochystá. No a dnes vlastne chcem ísť, keďže už je 1 hodina, ako som spomínal, idem dosť neskoro a slnko už sa točí a zrovna je na tej opačnej strane. Takže možno to spravím tak, že pôjdem takou svojou cestou a potom prejdem na tú druhú stranu a pôjdem pozrieť tam, či tam nejaká zver není. A chcel by som sa niekde zastaviť, dať si čajík, spraviť si niečo jesť a trošku s vami pokecať. Samozrejme mám tu tento foťák, takže verím tomu, že dnes stretnem aj nejakú tú zver. Dnes som tu úplne sám, čiže pôjdem potichu a je taká vyššia pravdepodobnosť, že niečo uvidím. Ja idem vyhádzať to seno, dám tam toto nové čerstvé a ideme ďalej. Akože to seno, čo som vyhádzal, je to také seno so slamou, by som povedal. Ale inak keď sa dívam, tak seno je stále také suché, akože v pohode vyzerá byť. Nechám to zatiaľ túto takto porozhadzované a dám im tam to čerstvie, uvidíme. No toto vyzerá oveľa lepšie. Samozrejme, treba si vždy zobrať tieto špagáty, pre zver to môže byť nebezpečné. A ideme ukladať. Ty kokos. Tak toto seno, toto musí prilákať všetko tu. Ono popravde, ten krmelec tu není o tom, že aby to tu prilákalo zver, ale ten krmelec je tu z toho dôvodu postavený, aby sa tá zver zdržiavala tuto vyššie na tomto mieste, pretože túto kúsok dole už je dedina, ľudia tam majú auta, ohrádky a podobne a tá zver chodila až úplne dole, až ľuďom normálne pod okna. Vedeli jelene parohmi aj poškriabať auta, takže presne preto som to tu postavil. Tá zver sa tuto zdržiava, tým pádom nejde až úplne dole a vlastne svoj účel doplní. Takisto ja si to môžem dať aj fotopascu, aspoň viem, že aká zver sem chodí, nechodí a tak. Seno dávam vždy úplne čerstvé, žiadne staré, sprachnivele ani nič. A snažím sa vyberať vždy čo také najlepšie. Tak, paráda. Prvú úlohu máme hotovú. No a môžeme ísť ďalej, pokračovať a snažiť sa nafotiť nejakú tú zver. Zajtra, pozajtra, ako som spomínal, bude o mnoho dlhšia túra. Dnes som nemal toľko času, ale zajtra, pozajtra by som dal nejakú fakt, že dlhú. A samozrejme dá sa tu aj sol. Vidím, že solisko je rozbité celé. Válov pre diviaču zver takisto je rozbitý. Budky ako tak držia ešte, čo pozerám. No ale samozrejme doplníme, opravíme a zver sa bude mať trošku lepšie cez to zimné obdobie.
Výhoda snehu je taká, že je pekne vidieť chodničky, kaďaľ tá zver chodí. Nevýhoda je, že keď máte v ruke kameru, máte v ruke foťák a ešte idete do kopcov, síce topánky mám v pohode, ale celkom sa šmýka, je to celkom náročné s takým, ja neviem koľko má ten foťák, 3 kg. A nosiť ho plus kameru, to nehovorím o tom 15 kg ruksaku ešte, čo mám na sebe. Fúha. Ja dúfam, že vám ukážem aspoň ako tak peknú prírodu teraz. No a tuto už keď vidím hore, tak pôjdem potichu a tam by mohlo niečo byť. Druhá obrovská nevýhoda pre fotografa je samozrejme tento zvuk. Ja som teraz na takej lesnej ceste a keď idem po tom snehu, je to oveľa menej hlučnejšie, ale aj tak je to dosť počuť. Teraz je výhoda, že na tom snehu bude tá zver dobre vidieť a vlastne takto v zime vidím pekne do diaľky. Kľudne aj na kilometr, keď je rovina, ale v lete nič moc. Tak priatelia, nachádzam sa pred kotlom. Tí, ktorí ma sledujete, tak tento kotol veľmi dobre poznáte. Väčšinou hore na tom kopci sa po väčšine nachádzala vysoká zver. Ja teraz, ako som tu oddychol chvíľu, asi 2 minútky, som bol potichu, tak tuto napravo tam bol počuť taký lomos. A aj to tam stále počujem. Tak, teraz vypnem kameru, pôjdem potichu do toho kotla a som zvedavý, či tam niečo bude. Na pravej strane môžete vidieť už, že slnko pomaličky padá za horizont, takže nemám už veľa času. Tak idem ďalej. Tak priatelia, vy to asi moc dobre nevidíte, ale konečne sa podaril nejaký záber, že konečne som neišiel len tak, že som nič nevidel. Tu na dole v tých huštinách sa krásne krmili, niečo tam žrali a škoda, že je tu opäť toľko stromov a boli medzi tými huštinami, ale snažil som sa dostať tak do takej uličky, kde som ich konečne odfotil. A som rád, že konečne mám nejaké zábery. Bežali teraz tuto dole do tej huštiny, ale som rád. Viete, čo ich vyplašilo? Nevyplašil som ich ja tým zvukom a snehom, ja som išiel úplne pomalinky, ale vyplašilo ich to cvakanie. A presne preto aj do budúcna jedine bez zrkadlovku, pretože ono sa to zdá, ale na tú zver je to naozaj hlučné. A teraz vidím hore líšku bežať. Teraz bežala hore líška. No dobre, ideme ďalej. Ešte sme neskončili. Ešte prejdeme vlastne a obídem celý ten kopec, pôjdem hore a uvidíme, čo sa bude nachádzať za tým kopcom. Ja si myslím, že keď je takto zamrznuté, tak tá zver sa bude držať nižšie, pretože tu dole sú potoky, krmelce a podobne. Takže si myslím, že dnes by sme mohli mať ešte šťastie na nejakú čriedu jeleňov. Držte mi palce, ja keď potom obídem ten kopec a vybehnem hore, a buď tam niečo bude alebo nebude a tam si spravím ten čaj, dáme nejaký pokec a budeme pokračovať ďalej. Tak priatelia, teraz išiel jeden pán aj so psom a v podstate
som rád, že išiel, pretože on išiel zo strany, kadiaľ som ja chcel obísť ten kopec. A keďže on išiel cez tie zadné lúky, povedal, že tam nič nevidel a ja by som vlastne išiel tou istou cestou, tak tým pádom mi ušetrilo dobrých 20 minút až pol hodinku a tým pádom ja pôjdem takto krížom hore cez kopec a mám ušetrený nejaký čas. No nepôjdem zo spodu, ale pôjdem z vrchu, čo je možno ešte aj lepšie. Tak držte palce a krásna príroda. Tuto to není až také, až keď budeme vyššie. Tuto keď sa pozriem, tak tuto je strašne veľa chodníčkov vybehaných od lesnej zvery a tuto úplne, že brutálne. Takže tadiaľ to musia chodiť každý deň. A keďže nejdem teraz až úplne dozadu, tak rozmýšľam, že idem práve cez tento chodníček. Sice je to opäť do kopca, čo ja nemusím moc, ale keď sa pozriete, tak vidíte, že tu je to brutálne vybehané. Tu na dole je brutálne veľa chodníčkov a oni chodia dole sa napiť, pretože tam je potok. A presne toto som chcel, keď je takto sneh, tak presne vtedy som to chcel ako tak zmapovať kvázi, že podľa tých chodníčkov viete cca, kde tá zver chodí, po prípade, kde sa zdržiava. Ja ju nechcem vyslovene, že nejako naháňať, že ísť teraz úplne po každej stope, aby som ich našiel, ale jednoducho viete aspoň približne, že kadiaľ idú. Tak priatelia, myslím si, že keď prejdem za tento horizont, tak tam by sme mohli niečo vidieť. Chalani cez kopec na druhej strane sa korčulujú na takom jazere a inak sa to ozýva, ty kokos. Normálne, aké by boli 10 metrov odo mňa. A chcel som vám to dať, že vypočuť, lebo tam majú hudbu úplne že nahlas. Ale zase kvôli autorským právam na YouTube, to YouTube je také prísne poslednú dobu, že ja už tu radšej nedávam absolútne žiadnu hudbu, lebo všetko mi blokujú, všetky videá, všetko mi blokujú kvôli hudbe, aj keď tam je len 5 sekúnd. A keď si dám aj, že no copyright alebo niečo podobné, aj tak mi to dajú, aj tak mi tam dajú ban, ja neviem, za mesiac alebo za pol roka. Ja som povedal, že ja na YouTube nedávam už žiadnu hudbu, už ozaj len nejaký zvuk, ale čo sa týka hudby, už nedávam nič, lebo fakt to je extrém. Strašne to je sprísnené. Niektorí ľudia hovoria aj, že tá hudba sa dá nejako kúpiť alebo niečo, ale ja som to hľadal a ako netuším, ako by sa dala tá hudba kúpiť, takže podľa mňa sa to asi nedá moc. No ale neviem, to nebudem riešiť. Každopádne vyjdem hore a som vedavý, čo tam bude, takže vypínam kameru a idem potichu. Tak priatelia, presne na tomto mieste som čakal, že niečo bude. Toto je kopec, ktorý tiež poznáte a väčšinou na tomto kopci sa zdržiava hola. Tá sa tu zdržiava väčšinou aj celý rok. Keď idete ráno, tak je vysoká pravdepodobnosť, že tu niekde ju stretnete, ale samozrejme ja keď ju vidím, alebo keď idem aj s Paťom, my chodíme, ako som povedal, dokola, čiže my prídeme až niekde tam od spodu. A keď ju vidíme, že je tu, tak samozrejme nejdeme za nimi, nejdeme ich naháňať len kvôli nejakej fotke, takže vtedy to vždy obchádzame úplne spodom a ideme úplne inde. Takisto keby boli teraz tuto predo mnou a vidím, že idú hore, tak ja za nimi nepôjdem. A idem sa pozrieť tuto dole, lebo ešte tuto je taká kotlina, tak tam by mohli byť tiež. Je tam aj pekné slniečko, tam by som si spravil ten čaj, tam trošku pokecáme a pôjdeme ďalej. Ospravedlňujem sa za to, že som zadýchaný, ale to je tak, keď idete po dlhej dobe do hôr a stále len samé kopce. Ja som bol napríklad 26. opäť na Vápči. Vápeč 952 metrov. Chodím tam každý rok, chodím tam už 14 rokov po sebe. Bol som tam už možno, neviem, 30-40 krát za život. Je tam úžasne, super, bol som tam vo všetkých podmienkach. Chcel som vám natočiť videjko aj odtiaľ, ale hlasili, že minus 12, tak som radšej nebral kamerku. Ale určite cez leto alebo tak tam pôjdem a natočím vám celý ten výstup. No ale nebudem to tuto kecať, idem si spraviť niekde dole, si nájdem pekné miestečko a tam si spravíme ten čaj a niečo na jedenie. Tuto máme ešte krásne
Ukážem, ako to tu je pobehané od diviakov, od diviačej zvery, úplne totálne prehrabané. Keď sa pozriete dokola, tak to není, že by ten sneh mizol alebo sa roztápal, ale to je jednoducho od diviačej zvery všetko pobehané. A tuto vlastne je škôlka a tam sa najčastejšie zdržiavajú a tam majú aj bahnisko malé. Z takého diviaka by som chcel napríklad odfotiť. Nemal som moc na to šťastie. Ja keď som ešte nenatáčal videjka na YouTube, tak ja mám toľko zážitkov, toľko stretí so zverou, s diviakmi, no úplne neskutočne. Brutál. Čo je škoda, že som to vtedy nenatáčal, ale ako je to zážitok a vždy je všetko vidieť lepšie na vlastné oči ako na kamere. Ale ako mám tých zážitkov neskutočne veľa. Hlavne z týchto hôr, zo susedných hôr a okolia. Tieto hory tu poznám úplne naspamäť, takže tuto sa ja nestratím, takisto aj okolité hory, viem kadiaľ chodím a je tu fakt, že strašne veľa, kde by som mohol behať. Tu máte samé kopce, to ide strašne ďaleko ešte. Napríklad aj tam, kam chodím na huby a ešte ďalej a tak a to všetko by som vám chcel poukazovať aj iné časti lesa, ale treba takú kratšiu prípravu, samozrejme treba sa rozhýbať, máme ešte len január, no a nebojte sa, do konca roka tých videí bude strašne veľa, budú všelijaké naučné videjka a podobne. Tak priatelia, našiel som si túto také miestečko, kde si teda uvaríme čaj. Ja dúfam, že tu mám všetko, že som na nič nezabudol. Takže samozrejme základná vec je mať varič. Tu mám panvičku. Tá vám ukážem za chvíľku, že čo si spravíme. Tuto mám kúpilky. Teraz budeme potrebovať len túto jednu zatiaľ. A takýto hrnček na čaj. No, ale teraz to podstatné. Či tu mám vodu. A mám. Super, voda tam je čistá. Polovnícky bylinný čaj. Mám tu takýto super podsedák, ktorý mi poradil jeden kamarát. A je to fakt dobrá vec, je to skladné a nemusíte sedieť na studenom. Takže dobrá vecička. No a mám tu takéto sýrky s takouto dlhou sírou. To sú sýrky, ktoré sú odolné voči vetru a vode. Takže malo by to chytiť a úplne bez problémov. Horí nám to parádne. Dobre. Voda na čaj sa nám pekne varí. A medzi tým si nachystám jednu takú dobrodku. Tak priatelia, máme tu takúto vynikajúcu slaninku na opekanie, ktorú si takisto upečiem. Zobral som si aj jeden takýto klasický zemiak, ktorý si umyjem v snehu, prekrojím na polovičku, hodím na panvičku a vybavené. Krásne čistý, umytý.
tak už sa neviem dočkať. Voda už nám každú chvíľu začne vrieť, už vidím bublinky dole. Takže zalejeme si čaj, dáme panvičku a opečieme slaninku, pokecáme trošku. Vidíte, že slnko už zašlo za horizont, takže pravdepodobne prídem domov už po tme. Takže cesta bude ešte zaujímavá. Tak čajík máme hotový. Teraz si dám nahriať panvičku a mám tu takúto super šikovnú vec, kde mám olej. Takto si trošku streknem párkrát. Necháme nahriať a dáme slaninku. Samozrejme stačí pár kvapiek, keďže slaninka sama o sebe si olej pustí. Tak, pekne si dáme piec slaninku. Joj, ľudia, to je parádička toto. To je parádička. Tento poľovnícky čaj inak je fakt veľmi dobrý. Veľmi dobrý, chutný. Nepotrebujete tam dávať ani cukor, ani med, nič. A je úplne skvelý. Nie je to samozrejme žiadna reklama, nič. Ale čo je dobré, je dobré. Ja len dúfam, že keď už nám takto zapadlo slnko, a keďže toto je takým domovom pre diviaču zver, ako som rozprával, oni bývajú tuto v týchto škôlkach, takže sa pomaličky nebudú vracať domov, ale no však uvidíme, bude to zaujímavé. Ľudia, to je vôňa. Túto vôňu podľa mňa ucíti všetká zver na okolí a prídu sem za mnou. Ani ja nemusím chodiť za nimi, ale oni prídu za mnou. Ty kokos. Perfekt. Nejak zabudol som si nožík, tak to mám tento, čo mám celú dobu na ruksaku. Mal by som ho už aj vyčistiť. Zaslúžil by si. A dobre, pomaličky sa to robí. Dúfam, že mi vydrží plyn, ale tá slaninka už vyzerá úžasne teraz. Pecka. Priatelia, kým sa mi tu pekne smaží slaninka a zemiačiky, ja si tu v kľude takto vypijem čajík. A začal by som asi tým, že chcel by som vám všetkým popriať šťastný nový rok. Hlavne nech ste zdraví, nech ste šťastní, nech ste úspešní a nech sa vám vo všetkom darí. Toto vám všetkým prajem, všetkým ľuďom na svete a hlavne tým, ktorí milujete les a prírodu. Rozmýšľam, že čím by som začal. Teraz máme január a ja som premýšľal nad všetkými tými videjkami, kde chodím, čo robím a tak ďalej, tak by som vám chcel povedať, že určite budem pokračovať v tom, čo som začal. A to sú tipy na výlety. Videli ste, alebo kto ste ešte nevideli, kľudne si pozrite zoznam tipy na výlety u mňa na kanále. A uvidíte tam rôzne výstupy, ako je Strážov, Klák, alebo uvidíte Janošikové diery, Lomnický štít a podobne. Všade, kde som bol a kde som stihol minulý rok ešte ísť. Tento rok by som chcel ísť aj na hrady, zrúcaniny, rôzne kopce, kde som ešte nebol. Bude toho strašne veľa, takže chcel by som sa venovať hlavne aj tomu a pobehať toho čo najviac. Samozrejme, nebude to len, že cesta, nejaký výstup, ale bude to aj nejaká najbližšia reštaurácia. Budú tam ceny, budú tam videjka, fotky, čo som si tam dal, koľko to stálo, koľko stojí lanovka, koľko stojí toto. Takže takto by som na to chcel robiť. Bude sa to volať tipy na výlety a tam vám budem dávať, tak ako doteraz, rôzne tieto informácie.
Takže v tomto chcem určite pokračovať. Tipy na výlety určite budú. Chcem pobiehať toho čo najviac. Je tu ešte strašne veľa miest aj tuto u nás v okolí, čo nemám ešte pobiehané. A to fakt je, že kúsok odo mňa. Potom by som chcel navštíviť opäť aj Tatry a podobné rôzne strediská a tak. Takže toto všetko by som chcel pobiehať. Ďalej, čo sa týka lesa, prírody, samozrejme do lesa, do prírody, to nemám nejako, že kedy idem, ale je to také, že keď idem, tak idem. A vždy si niečo vymyslím, buď idem fotiť napríklad, fotiť zver, alebo sa idem len prejsť, idem zistiť, že kde tá zver sa približne nachádza, tak ako dnes napríklad. A som rád a šťastný som, že som tú zver dnes aj videl. Ja som šťastný aj za to, keď vidím len obyčajnú líšku, alebo keď vidím kľudne aj srnu. Ja som není taký, že idem do lesa a nič neodfotím, alebo odfotím len nejakú srnu a budem nadávať, že odfotil som len srnu, to je nič a tak. Lebo poznám takých ľudí. Ale za mňa jednoducho k tej prírode patrí každá tá zver. A to je jedno, že či tú zver vidíte 100-krát za deň, alebo uvidíte 1-krát za rok. Pre mňa sú všetky zvieratá rovnaké a rovnako dôležité. Či to je srna, či to je muflon, či to je jelen, či to je daniel. Mňa tá príroda baví, chodím sem rád natáčam videjka a ak vás to baví, tak samozrejme sledujte a ja budem len rád a vďačný. Pretože vždy sa nájde určitá skupinka ľudí, ktorá napíše, že zasi iba išiel a zasi tam len hodinu kecal a video o ničom. Tak to nepozeraj. Jednoducho ja sa idem prejsť a nikdy neviete, čo sa stane. Nikdy neviete, či na mňa niečo nevybehne, či sa čosi nestane, či niečo zaujímavé neuvidíme. O tom to je. O tomto sú tie videjka, také tie prechádzky a tak ďalej. A ja keď idem do lesa a idem fotiť napríklad, aj teraz tu mám foťák, aj hoci kedy, keď idem, tak ja nerátam s tým proste, že uvidím. Keď neuvidím, tak neuvidím. Tak som sa prešiel a čo? Možno som videl niečo zaujímavé, možno som videl nejakú zver, ale som mu neodfotil, ale nevadí. Takže v týchto lesných videjkách pokračujeme ďalej. Samozrejme, čo by som chcel vylepšiť je to, že by som chcel robiť nejaké naučnejšie videá, čo sa týka lesa, prírody, možno, že aj nejaký bushcraft, možno, že ako si zakúriť oheň, niečo takéto, tohto typu jednoducho. Čo je dobré, ako prežiť napríklad, keby ste niekde sa stratili v lese a nemáte čo jesť, hej, príklad, to je v úvodovkách. Takže čo by bolo také najlepšie, čo si môžete dať, ako si najlepšie, najjednoduchšie založiť oheň, aj keď nemáte, ja neviem, zapalovač alebo niečo pri sebe. Takže takéto niečo, také naučné by som chcel robiť. Potom samozrejme sú huby, to je samozrejmosť, to jednoducho to veľká vášeň pre huby, takže to určite sa bude chodiť aj na letné, aj na jesenné, to sa nemusíte báť. Čo sa týka varenia, pečenia, poviem úprimne pravdu, jednoducho nebol na to čas. Piekli sme, varili sme, ale jednoducho teraz tieto sviatky to bol taký zhon, že to vôbec nebol čas niečo ešte aj natáčať. Takže to vám poviem tak. Takže varenie, pečenie necháme tak, že ako vyjde čas. Niekedy bude pršať napríklad, tak vám pôjdem niečo upiec a dám vám tu samozrejme celý recept úplne vysvetlený dopodrobná. Takisto ako sú všetky moje recepty vysvetlené dopodrobná, kde to zvládne aj kľudne 6-ročné dieťa. Takže snažím sa to robiť tak, ako to nerobí nikto. No a to by bolo asi tak všetko. Potom chodím na rôzne zrazy motoriek a tak, ale to je raz za čas. To vám sem tiež hodím nejaké videjko. A uvidíme, čo ma napadne. Ja verím tomu, že budete spokojní. Ja to nechcem zase moc miešať jablka s hruškami, ale snažím sa natáčať to, čo ma baví. A keďže máme cez 12 000 odberateľov, tak je vidno, že to baví aj vás. Samozrejme budeme si robiť počas roka aj nejakú tú súťaž. Samozrejme o nič tam nejde, nikdy v tej súťaži v podstate o nič neišlo. Jednoducho si vyžrebujem ľudí podľa toho, koľko bude v súťaži nejakých výhier. Keď tam bude 5, tak si vyžrebujem 5 ľudí z komentárov a vybavené. Huby všetky, čo som daroval tento rok, boli 10 výhercovia. Všetkým som ich odoslal poštou, poštovne som zaplatil všetko. Všetko vám prišlo v poriadku, za čo som rád.
aj ste mi potom dodatočne ešte ďakovali. No a ja verím tomu, že tento rok si nájdem opäť ďalšie čerstvé huby a na konci roka sa budem môcť s vami opäť podeliť. No a to by bolo zatiaľ tak všetko. Ja si tu idem pretočiť teraz tú slaninku, tie zemiačiky a za chvíľku sa vám ozvem opäť. Tak takto to zatiaľ vyzerá. Vyzerá to úplne super. Ak náhodou obedujete alebo večeriate, tak vám prajem dobrú chuť. Je to úplne niečo iné, keď si to takto spravíte v prírode. Úplne inak to chutí, jednoducho tá atmosféra, ten kľud, to ticho. Jednoducho to je úplne niečo úžasné. Pomaličky, ako tak počúvam, už mi aj dochádza plyn. Ale myslím si, že to vydrží úplne v pohode. Mám tu ešte trocha čaju, tak ešte trošku môžeme pokecať. Môžeme pokecať napríklad o tom, že či mám nejaké predsavzatie do nového roka alebo tak. V podstate mám len jedno. Všetko, čo som chcel, tak som si splnil už v tom predošlom roku. A nemám nič také špeciálne, čo by som si teraz prijal alebo niečo. Jediná vec, ktorou sa moc teda nechválim, alebo nie je to nič také chválitebné, ale tento rok by som si chcel určite dať dokopy zuby. Možno ste si niektorí aj všimli, že mi nejaké predné zuby chýbajú, spodné mám úplne v pohode. Jednoducho je to z dôvodu, že ja som mal takú zubárku, ktorá úplne totálne mi pokazila zuby a k tomu by som sa ani nechcel nejako vyjadrovať, ani sa nechcem o tom moc baviť, ale je to moja priorita, že si chcem dať celý vlastne ten vrchný chrúb dokopy. Takže chcel by som si dať spraviť nové, ja si ich pomaličky dávam vytrhávať, ale keďže jedno vytrhnutie ma stojí okolo 150-160 eur, tak si viete predstaviť, že koľko to asi vyjde len to vytrhnutie. Zubára mám skvelého, aj ho pozdravujem. Dúfam, že sleduje toto videjko. A dúfam, že má dá dokopy. No ale je to finančne dosť náročné, ale tak ako dá sa to, nehovorím, ale treba postupne. Tento rok by som to chcel mať hotové a budem sa cítiť aj ja už trošku lepšie. Možno si poviete, že však daj si spraviť len tie, čo ti chýbajú, alebo tak. A ja som mal aj, mne zubár trhal aj zuby, ktoré som mal v podstate zdravé a dali sa opraviť, ale jednoducho ja už som sa rozhodol tak, že jednoducho nech mi to vytrhá, pretože najhoršia bolesť je asi bolesť zubov. A keď vás bolia zuby, tak ako určite kopec z vás viete, že je to niečo hrozné a od zubov sa odvíja strašne veľa problémov a jednoducho ja už na to nemám nervy a ja som sa rozhodol proste, že to budem dávať trhať všetko rad radom a chcem si dať spraviť proste nové. Takže toto je jediná moja taká priorita, také predsavzatie, že tento rok si musím dať tie zuby dokopy. Ďalej, čo môžem povedať, je budem robiť asi nejaký úplne nový merch a nebude tam už to logo, ako bolo na tých tričkách, ináč za to vám tiež ešte strašne ďakujem, lebo objednávalo sa okolo 100 kusov, 110, 100 kusov sa predalo a predalo sa to prakticky, ja neviem, za 2-3 týždne. Tie, čo mi ostali, tak v podstate ja už som ich potom ani nejako nepropagoval alebo niečo, už som na to aj zabudol, takže už som ich nespomínal ani vo videjkách. Mám ešte pár kusov, ale chcem spraviť úplne nový merch, taký, čo už budeme mať nastálo, čo nebudem meniť. A bude proste taký jedinečný a bude náš. Takže toto môžete brať ako takú limitovanú edíciu. Takže každý, kto má moje tričko, veľmi pekne vám ďakujem. A bolo to v podstate bol to prvý merch a tým pádom nebolo to niečo, že by som chcel na tom zarobiť alebo tak. Jednoducho bolo to za výrobnú cenu. Ja som vám dával k tomu ešte aj magnetky, ktoré som musel zaplatiť. Dával som vám ešte aj odznaky, nálepky, ktoré som tiež musel zaplatiť, výrobu toho trička. Ja som dával robiť kvalitné trička. Nedával som nejaké najlacnejšie, čo sú za 9 eur alebo koľko. Takže snažil som sa dávať čo najlepšiu kvalitu. A teraz, keď bude nejaký ten nový, tak vpredu, čo som mal to logo moje, tak to tam nebude. Bude to nejako úplne inak zakomponované, pretože ste mi aj niektorí písali, že aj by ste si ho kúpili, ale že vám tam trochu vadí, že v tom logu je napísané to moje meno. Tak možno to logo tam nejako bude, ale bude tam bez toho mena, alebo úplne celé to nejako vymyslím. Ale chcel by som spraviť jednoducho taký jedinečný merch, ktorý bude stále. A skúsim
skúsil by som to nejako vyriešiť, možno, že aj nejakou takou spoluprácou, aby ste to mali čo najlacnejšie. Viem, že tie spolupráce, hlavne na tieto trička, potlače a podobne, bohy aké nie sú. Obzvlášť ja, kde nemám toľko tých sledujúcich a síce sledovanosť je dobrá, ale skôr to dávajú tieto spolupráce takým väčším youtuberom, nie takým malým ako som ja. Ale skúsim čosi pohľadať, popatrať a možno sa niečo nájde, aby to bolo výhodné aj pre mňa, aj pre vás. Aby ste nedávali za tričko, ja neviem, 30 eur. Nič ma teraz momentálne také nenapadne, čo by som vám mohol povedať. Možno, že kľudne, kto takto chodíte po lese, po horách, mi môžete napísať, môžeme sa dohodnúť, môžeme natočiť nejaké spoločné videjko, nejaký spoločný fotolov, spoločnú takúto prechádzku, alebo nejaké bushcraft video. Hoci čo, ako môžeme sa dohodnúť. Ja nemám vôbec problém s ľuďmi, nemám problém sa stretávať s ľuďmi a niečo takéto by sme mohli tiež uskutočniť. Ja som vám povedal, že toto videjko nebude dlhé a teraz už sa pozerám, že už sa mi pomaličky vybíja aj baterka a inak dobre, že som si to teraz všimol, lebo to je ešte jedna vec, ktorú musím kúpiť. Je nahradná batéria, tu mám aj powerbanku, keby náhodou. A tým pádom to je na teraz všetko. Ja to idem skontrolovať, aké to je a pôjdem sa najesť a pôjdeme ďalej. A to bude asi tak všetko teraz z tejto rozpravy. Uvidím, ešte keď ma niečo napadne, tak vám poviem v ďalšom videjku. Kľudne mi do komentárov napíšte, že čo by vás zaujímalo, alebo aké nápady by som mal robiť v tom lese, v tej prírode, alebo kľudne na tých turistikách. Kľudne mi môžete poradiť. Napríklad oblečenie si ešte musím kúpiť na turistiku. Kúpil som si teraz turistický ruksak. Takže to je taká základná vec. Ešte by som potreboval nejaké to oblečenie. Také drobnosti, ale tak to sú není pre mňa priority. Ak máte nejaké nápady, niečo vás napadne, čokoľvek, píšte dole do komentárov. Tak plyn už išiel iba tak z posledného, takže ja si myslím, že to môže byť hotové. Ten zemiak nebude ešte taký 100% upečený, ale myslím si, že to vôbec nevadí. Takže poďme na to. Taký úplne akurát. Mňam. Taký polomeký, taký akurát upečený. Perfektné, mňam. Slaninka trošku páli ešte. Tak priatelia, ja som najedený, spokojný, šťastný a teraz sa môžem presunúť. Všetko mám pobalené, snad som tu nič nezabudol, foťák je už celkom zmrznutý dosť. Takže ja si vyťahujem rukavice, lebo už mám aj ruky zmrznuté na nohy a celkovo mi je celkom fajn. Všetko mám zateplené, topánky mám do, neviem, či minus 10, myslím. No a pokračujeme ďalej, len som rozmýšľal, že kadiaľ, ale ja pôjdem ešte túto kúsok po tejto ceste, čo je oproti mne a potom sa vrátim naspäť a pôjdem pravdepodobne po tej istej a možno, že keď sa dostanem naspäť do tej kotliny, tak možno, že o takomto čase už by tam možno, že niečo bolo. Neviem, ťažko povedať, idem ešte túto oproti a dám vám vedieť. Tak priatelia, obišiel som to dokola. Vyšiel som opäť na tomto mieste. Predo mnou je vlastne cesta
ktorou som prišiel, ale nakoniec som sa rozhodol, že nepôjdem po tej istej ceste, pretože ešte v diaľke počujem ten hluk od tých chalanov, čo sú tam stále na tom jazere, takže nechcem ísť tým smerom. Pôjdem obísť úplne kompletne celý ten kopec, čiže sa mi to predĺží možno, že aj o takú hodinku, o 3/4 o hodinku. Uvidím, ale rozhodol som, že pôjdem tade, lebo tam je to také kľudné prostredie a možno, že tam ešte niečo uvidím. Baterka sa pomaličky vybíja, je dosť zima, dosť sa ochladilo. Slnko vidíte, kde je, už je úplne na horizonte, takže za chvíľku zapadne. No a idem taďalto, už som si dal konečne rukavice, lebo už mi je fakt zima na ruky. No a teraz to vypnem a potom sa vám ozvem niekde tak v polovičke cesty. Držte mi palce, nech ešte niečo uvidím. A keď ešte niečo uvidím a poprípade ešte niečo nafotím, tak dnes úplne geniálny deň. Tak priatelia, akurát som vám išiel natočiť video, že inak tu cítim zápach jeleňov. A zrovna ako som išiel vyberať kameru, tak akurát som ich uvidel, ale uvidel som ich už neskoro. A tuto niekde zašli. Toto sú fakt, že prudké kopce tu. Takže zašli za tento kopec. Nádherné. Ja som stihol ešte v sekunde v rýchlosti niečo odfotiť, ale asi to nebude dobre. Bude to isto rozmazané, lebo vidíte, že je tu veľa stromov, veľa mladých bučkov. Ale ja vlastne pokračujem dozadu. A možno, že keď to ja budem obchádzať, možno, že z tej druhej strany tu bude taká roklina. Možno, že tam ich uvidím, ale ťažko povedať, ale paráda, parádne kusy veľké. Pozerajte na to, ľudia. Ty kokos. Ešte som ho stihol odfotiť, ale je tam veľa stromov, takže sú zaostrené tie stromy. Ale mám fotku, mám dôkaz, že tu reálne boli. Som zvedavý. Slnko už není vidno, slnko už je zapadnuté, takže už je jasné, že teraz prídem po tme. Čo sa týka fotenia, tak podmienky už sú oveľa horšie, ale ešte stále sa niečo dá odfotiť. Tak držte mi ešte palce. Tak toto je to miesto, kde som si myslel, že ich môžem stretnúť. Ja som prišiel odtiaľto. Oni boli úplne na vrchu a čakal som, že pôjdu sem do tejto rokliny, ale pravdepodobne išli asi niekde tam hore. Ako je ešte vidieť ten odraz toho slnka. Škoda, no, už ich asi nestretnem, ale krásne veľké kusy, pretože ja idem takto, ale ja idem takto a takto úplne dokola až dozadu, takže už ich asi nestretnem. Rátal som, že vyjdu tuto niekde. Tuto, že niekde vyjdu. Ale pravdepodobne išli takto hore. Neišli sem dole. Dobre, nevadí. Ešte mám dlhú cestu pred sebou. Ešte nie je koniec. Tak priatelia, zase len fotka v rýchlosti. Ale neuveríte, ale normálne som stretol ešte aj zajaca. Teraz mi tuto vyšiel a takto bežal hore. Ty kokso. Perfekt. Tak zatiaľ úplne mega super. Krásne 3 alebo 4 jelenice som videl. 3 nádherných jeleňov. A teraz mi ešte aj prebehol zajac. Ešte aj toho som stihol odfotiť v tom behu, ale tak viete, ako zajac šprintuje. Ale mám aj jeho. No som zvedavý, či niečo z toho bude. Samozrejme, takto keď vám niečo uteká alebo tak je to náročné ešte, keď sú tu takéto mladiny a ten foťák, keď to nedokáže tak narýchlo zaostriť medzi tie stromy, ale ako ja som veľmi spokojný. A ja stále hovorím, že najlepšie, keď chcete ísť na zver, tak je úplne ideálne chodiť sám. Pretože keď idete sám, idete potichu, idete tam, kde chcete, nenecháte sa presviečať, tuto niečo praská predo mnou. A jednoducho je to najlepšie, ísť sám. Hlavne keď idete fotiť. Lebo keď idete dvaja, idete fotiť, tak idete dobre, idete potichu, ale zrazu vás niečo napadne, začnete sa rozprávať, druhý vám povie, poďme doprava, prvý poďme doľava. Je to také. Takto ste sám sebe pánom a idete si pekne za nosom. Tak tuto vám ešte ukážem ležoviska. 2., 3., 4., 5. vzadu.
Tu máme 6, 7, 8, 9, 10, cca 10 takýchto ležovisk. A presne toto sú tie body, podľa ktorých sa viete zorientovať, že kde sa tá zver približne nachádza. Ja viem, že tuto som teraz našiel ležoviska, tak viem, že tuto v tejto oblasti niekde sa bude nachádzať tá zver. Oni väčšinou prespávajú, nepoviem, že dlhú dobu, ale vedia tu chodievať často. Vedia sa sem vrátiť, dajme tomu teraz sú niekde, ja neviem kde, a večer poďme sem prídu. Alebo teraz možno zišli niekde dole na lúky, tam sa nažerú a idú zase naspäť sem. To viem podľa toho aj pri mojom Krmelci. Tam tiež bývajú ležoviska a keď som tam mal aj fotopasu, tak tam chodievali každý deň. Celý týždeň tam chodili. Takže presne toto hovorím, že tieto cestičky, tieto ležoviska, podľa tohto si viete určiť približne, kde tá zver sa nachádza. Takže samozrejme, keď ten sneh není, je to oveľa, oveľa náročnejšie. A tak toto je jednoduchšie. Tak priatelia, prešiel som nejaké ďalšie desiatky metrov a teraz bežala zase predo mnou srna. Takže dnes sa mi úplne darí, akože. Mám aj na fotky, nebudem vám ukazovať, lebo už mám fakt malinko baterky, tak chcem ešte natočiť záver. Ale máme ešte aj srnu. Bomba. A je to tu záver dnešného videjka. Už na lesnej cestičke, po ktorej som sem prišiel, už pôjdem iba po nej a za chvíľku som doma. Dnes by som to zhodnotil úplne super, bomba, vynikajúca slaninka, zemiačik, pečený čajík parádny, výborný pokec, jelenice, jelene, líška, zajac, srna. To bol dnešný úlovok, s ktorým som veľmi, veľmi spokojný. Nebudem tento koniec zdržiavať vôbec, pretože fakt mám malinko baterky a som rád, že v takýchto minusových teplotách prežila táto kamerka aj táto jedna baterka. A na záver by som asi povedal už len toľko, že ďakujem každému jednému z vás, každému jednému novému odberateľovi. Odber je zdarma, stačí kliknúť na odoberať a vedľa na zvonček. To je všetko, je to úplne zadarmo a budem rád, keď ma budete takto sledovať. Každý nový odberateľ je zase nejaká nová hlavička na nápady. Tak ešte raz sa mám takto z tohto krásneho lesa chcem poďakovať. Sledujte ma, môžete ma sledovať aj na našej spoločnej stránke Za každého počasia oficiálna skupina a oficiálna stránka. Takže môžete sa pridať na Facebook alebo kľudne ma môžete sledovať aj na Instagram, kde väčšinou pridávam príbehy, kde sa volám na Instagrame Za každého počasia. Všetko to budete mať tuto napísané, takisto aj všetko v popise. Tak ľudia, vidíme sa na budúce. Zver seno má, dúfam, že tam dnes príde. Ja dávam dnes nabíjať fotopasu a hneď zajtra ju tam idem dať. Takisto tam dám aj sol a všetko to tam porobím. Keďže už je takáto zima, má byť minus 10, minus 15, čo som pozeral. Takže tá zver sa bude isto ťahať dole. A keďže je toto zimné obdobie najhoršie, tento január, február, tak tá zver má problém si vyhľadávať potravu, keďže niekde vyššie v lese je to všetko zamrznuté pod snehom, tak sa im to ťažko hľadá. Preto sa takto prikrmuje tá zver. Ja prikrmujem iba čerstvým senom, sem tam trošku kukuričky, ale nič viac. Takže majte sa krásne, krásny večer a vidíme sa na budúce. A ja som tu s vami ako vždy, za každého počasia. Ahojte. Priatelia, ešte taká vsúka nakoniec. Teraz ako som vypol to video, som prešiel pár metrov a dívam sa, že čo to tu je na zemi. Pozerajte sa, čo tu leží. Pozerám foťák. Absolútne som si to nevšimol. Takže hneď na začiatku mi toto vypadlo a za celú tú dobu, čo som išiel s tým foťákom, tak som sa vôbec nevšimol. A to mi ešte visel na strome a ani tam som si to nevšimol, že mi to maskovanie chýba. Toto maskovanie už som stratil dvakrát. Aj raz som ho našiel asi po pol roku, čo mi ho niekto takto zavesil na strom. Po pol roku. A teraz mi znova vypadlo a po ceste naspäť som ho našiel v podstate už skoro na začiatku, ako som začínal. Takže chvála Bohu, že som to našiel. Musím si to tu nejako lepšie upevniť. Neviem, nejako sa to šmíka z tohto. Neviem, či to tam mám nalepiť na tú clonu alebo čo. No a to je tak všetko. Ahojte.